Táto malá vecička ti dokáže ušetriť tisíce eur a hneď ti poviem prečo. Maustix Pro je malé kompaktné hasiace zariadenie, ktoré ochráni tvoju nabíjačku pred požiarom. Táto technológia pochádza zo space programov z 80. rokov, kedy sa hľadalo riešenie na hasenie ohňa na palube vesmírnej lode, ktoré by bolo neškodné a nezanechávalo by zbytočný odpad. Pri 170 stupňoch sa automaticky aktivuje a zastaví oheň skôr, ako ti zhorí celý wallbox. Alebo ešte horšie, zhorí ti auto, dom alebo garáž. Je vhodný aj do elektrorozvádzačov, batériových úložisk alebo aj serverovní. Inštaluje sa odbornou montážou a tým máš zabezpečenú ochranu. Nepotrebuje batérie, elektrínu ani tlak, funguje úplne samostatne a zmestí sa aj do tých najmenších priestorov. Požiar z malého skratovania môže narásť na obrovský problém. A Maustix Pro je dostupné riešenie pre drahé situácie. V Trimone sa usilujeme o to, aby ľudia mohli urobiť maximum, keď ide o sekundy. Objednaj si na www.trimon.sk.